abrazo, tipo. Acho que aí já se fica. Teraz príde, že ťa dám kol. Potrebujeme? No ideme sa, však Peter ide oni. Ja som pod princeznou, chlapci, posled na obrazu. Ale nejde stream. Jak nejde stream? Nejde stream. Okay. Peter, máš ten problém. Už vám ide? Počkaj. Áno, áno, áno. Aha. Oho. Pozeráte? No. Skáč. Nie, na mieste. Taká primitívna video. Tak jednoduché. GG. Veľmi moc jednoduché. Pak čo? Netrvalo ti to len 16 hodín. Mám čapičku krásnu. Ako správny staveveník. A to musí možno, že... Môže tam byť tý level satisfakty. Very good. Chcem, Peter, poď sem.